vy už ste tu, no poďte ďalej. Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska tak vám ukážem celé moje štúdio, kde natáčam, spím a robím rôzne veci. A budem rád za každý odber, like a komentár. A môžeme začať u tejto časti. Tu mám Lego a rôzne veci. Tu mám skriňu. A tu mám ďalšie veci. Tie obrazy si ešte nevšimáte, tie sa budú ešte vešať. A tu je to hlavné, môj počítač. Toto je stolička Diablo Chairs. Je veľmi pohodlná a je z Mercury Marketu. Potom tu máme tento stôl z IKEA. Takže tento stôl je z IKEA, môžete ho tam taktiež nájsť. A je dosť. Aj tu takto pokračuje. Tu potom je môj počítač Logitech G60 a má veľmi dobrý procesor. Je to RTX X2, takže je to 2050 RTX. Potom tu mám školskú tašku, pedále. Potom tu hore a volanda páka. Potom tu mám takéto svetlo a je to od Logitechu Lightstick. Ten volant je Logitech G29. Potom reproduktory Tech a neviem ďalej. Potom máme monitor Dell. A neviem teraz, ktorý je to model. Potom kamera Logitech. No a potom tu mám moju klávesnicu White Shark Wakizashi 2. Potom podložku, nejaké Philips slúchadla a reproduktor JBL slúchadla. A potom nejakú myšku a mikrofón Connect It a Alex. No a ešte vám ukážem druhé štúdio, kde natáčam unboxingy. Tak. A zabudol som vám ukázať, jak to tu vyzerá po tme. Tak. No a teda vám idem ukázať, kde unboxujem. No, takže tu unboxujem presne tu, pretože je to podľa mňa dobré miesto. A tu mám druhý počítač, kde teraz niečo robím a natáčam. A teraz dávam takú menšiu prestávku. Za chvíľku to bude zosiané. A to je asi všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like, odber a zloček, ja sa s vami lúčim. Ahoj!